Tak, ideme si pre tie masky. Jo. Tu je strašne veľa masiek. Čau. Máš špinavú kameru, víš o tom? Čakaj. Čau, ja vás vítam u tohto videa. V tomto videu si ideme robiť zase masku na tvár. Takže ja vás vítam v kúpeľni. A toto je košík plných masiek. No a my si ideme vlastne dneska vybrať nejakú masku, ktorú dneska budeme používať. Hlavne z týchto troch budem musieť mať takúto citrónovú, pretože tieto dve je mamkina a mojej sestry. A toto si zase budeme ukazovať, takže si to dáme sem. No, určite si budeme dávať takéto, ako na toto limitované. Rozmýšľam, že si dáme dve masky. Takže ešte tak, jakú masku si dáme? Limitovaná, draselná. To sa nedá vybrať. To dáme si ešte takúto. Čo my si kúkame? Takže čarovný košíček odložíme naspäť hore a my ideme na to. Ok, kým začneme a pozrieme si tie masky, tak musím sa ísť na niečo pozrieť. Je to vlastne taký mini trezor, mám tam peniaze a musím sa uistiť, čo je tam všetko. OK, máme tu takúto. Ale nerobím si srandu. Mám tam iba pár peniaz. Ale to vám není treba, takže môžeme ísť už konečne na masky. Len som sa potrebovala pozrieť. Takže naše 3 limitované masky. Toto je prvá, toto je druhá, toto je o nejakých Číňanov. Dobre, toto je vlastne prvé, hej? Akože na toto tu, jak mám toto. Tak toto je zozadu a tak toto je. Ďalšie máme vlastne nejaké citrónové, čož bude asi ako prvé. Tak toto vyzerá zozadu, samé písmo a je to jak keby z Korei alebo z Japonska. Pekne. A toto je micerálna voda, máme to mať 15 minút. Takže uvidíme, nastavím si hodinky. Wait a minute. Takže našla som na mojich hodinkách časovač. Tu dole. Nájdi stopky časovač a my si dáme 15. Presne 15 minút. Ale kým začneme, toto tež tu je 15-20 minút. Tu. Není to vidieť. To je jedno, dáme si to na papier. Nechcem len mokré. Keď to urobím zase zle, jak minulý rok, nech si ma táto vec nepraje. Ideme si to dať. OK, to vyzerá akože fakt strašne. Ako vypadám tu jak nejaký motýl. S týmto je to lepkavé jak lepidlo a hlave je to tenké a je to jak želatina, áno? Že
Želatina. Už ste niekedy vlastne videli želatínu? To je hrozné. Dobre. Dávam tých 15. Už sa to vrhne. 15 minút. Konec. Takže vyčkáme na hodinky a my sa budeme vidieť asi až vtedy, keď si budeme dávať túto. Takže zataď sa majte, zeberte si nejakú vodu, pretože len teď to začína. OK, sme späť. Chcela som to ukázať, ale bohužiaľ sa mi to nejak vyplo. Takže my si to ideme dať dole a dúfam, že to urobilo nejaký zázrak. Netvrdím, že ne, ale tak ako... No, nic. A to je jak želatina. Však kúknite sa, aké to je more. Super, mám to v oku. Kamo, ono sa mi to roztrhalo. OK. Ideme na ďalšie. Pôjdem si potom umyť tvár po tých dvoch maskách, áno? OK, ideme ďalej na to lemon. Ako je jasné, že ja ako youtuber chcem mať krásnu tvár. Ale netvrdím, že ju chcem mať akože celú lepkavú, áno? Prosím, nech nám táto zachráni život. Chcem len povedať, že masky sú tie najhoršie. Jako, sú pekné, áno, mám ich rada, keď ich kupujem, ale toto, kamo, ja vypadám za prvé jak nejaký duch, za druhé vypadám jak keby, že som debil, za tretí vypadám jak nejaký strašák na... Keď niekto umíra, vypadám jak debil. Jak to povedať? No, už by to vie. No, inak to neviem povedať. Ale už išlo... Ja to nedávam. Ale dobre. Musíme vydržať. Dobre, zatiaľ... keď mám zatiaľ takúto tú masku, tak... Mám krásnu reťazku. Jako už ma to ale štípe. Oh my god. OK, wait a minute, sa pôjdem umyť. Sem, späť. Ale musím si spraviť tieto vlasy, lebo... Dobre. Štípe ma celá tvár, normálne takto ma štípe. A toto ma boli. Dobre. Complication video, ale dobre. OK, dávajte lajky o 106 a subscribe. My sa vidíme, neviem kedy, ale vidíme sa. Ináč rozmýšľam o nejakej súťaži, takže... A súťaž by mohla byť, že o Labubu. Malo by to byť, že... o 3 Labubu, takže 3 súťažiaci a vlastne by sa to, malo by to byť, že do decembra, ale nejsem si istá, či to spravím, lebo mám našetrených peňazí, takže neviem. Takže majte sa krásne a čau.